Tu mi je zjaz tego, prosím ťa. Môžem ťa hodiť doma? Nie, pôjdem pešo. No, nebude ti zima? Nie. Ja nechcem, aby nás takto spolu videli. A kto? Kríšo? Veď ten má frajerku. Nie, Kríšo, moja rodina. Čo si zabudol, že proti nám vedieš vyšetrovanie? Á, no, zabudol som. Aj, ja som na to v istej chvíli tiež zabudla. No, a ako to bude s nami ďalej? Prosím ťa, nikomu o tom nehovor. Ani Bohušovi, ani Julovi. No jasné, spodáhni sa. No, len chcem vedieť, že to, čo sa stalo, či to bolo iba teraz a nikdy viac. To ti kto povedal? No, tak... Nerob si zbytočné nádeje. Z tohto sa len tak nevykrútiš. Vidíme sa. Čau. Čau. No čo je, Julo? No Hauka alebo Gabi, alebo oboje? Prosím? No počúvam, veď si mi volal 10 krát. Prosím? Čo? Počkaj, pomalšie.